Teď si jen natočíš FC Mobile. Dobré. Tam Mythika. Možná si zahráme nějaký zápasík, potom si otvoríme nějaké balíčky. Dobré. Jsem nepršil hráč, takže ideme predať. 15 euro. Dobré. Takže my potrebujeme gemy. Otvoríme si 21. políčko v kalendári. Padol nám 90-kový Sanchez. Dobre. Ani gemy mi to nedalo. Nevadí. A túto hru si ideme zahrať. Nejaký goalkeeper. Dobre, musíme chytať. Ne, nechcem bombu. Dobre. Bomba? Ne, bomba. Dobre. Zatiaľ som chytil všetko ľudia. Dobre. Takže dúfam, že neprehrajeme. A už končí. Dobre, 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, tak sme vyhrali 29 gemov, 400 000 peňazí, coinov, či čo to je. Ideme si kúpiť novú posilu do týmu. O Benzema prešiel, 450 gemov. Ronaldo. Ideme si kúpiť Ronalda do týmu, ľudia. Takže tak. O 10 miliónov, tak to nemám. To čo je? Ľudia, tak pokračujeme, už sme si to kúpili. Ozvem sa vám, keď budem to mať v týme. No ľudia, ešte sa nám robí to aktualizácia Ronaldina, potom sa vám ozvem. Ľudia, teraz vás pozdraví kamarát. Čaute ľudia. On má YouTube channel Pálko Hochschorner, ja neviem, ako sa to píše. A dajte mu odber. Hochschorner. No tak. A dajte mu odber, lebo chce mať 100 000 odberateľov, chce mať YouTube button. Že? Áno. No tak mu dajte odber a my ideme pokračovať ve videu. Takže sa vám ozvem potom. Ľudia, takže Ronaldinho sa nám možno načíta po zápase, takže si ideme zahrať zápas. Dúfam, že prehrajeme zase jak včera. Včera som nenatáčal, prepáčte, slúbil som vám to, nevadí. Toto je balíček, ľudia, dúfam, že napadne niečo dobré. Čo je? A tu je... Prosím. Ďalší balíček. Zas tieto chilly, či čo sú to. Neznášam to. Nenačetol sa nám Ronaldinho zatiaľ. Áno, pokračujeme, mamka sa ma iba niečo pýtala. Dobre. Tohto hráča na RLM-ko, čo máme robiť?
Dobre. Dáme si na chvíľu pauzu, ľudia, z videa. Ľudia, takže už som tu. Ronaldinho sa nám equipol. Už je tu. Dobre, ideme urobiť zápas. Ideme zápas. Ľudia. Takže dúfam, že Xavi, to je asi tá 103. Že čo tak má rating má 6-7 I67B. Dobre. Tam bude mať zlý. A to bude mať zlý rating. Hej, 94. A ten Xavi som dobre typol. Dobre, dúfam, že vyhráme. Dobre, ideme. Letí. Endrik a David. A to je protivník. Ale je dobrý. Faul, čo to je? Faul. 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 My máme Kasiasa. Ľudia, tak toto bolo asi všetko. Už mám obed. Tak to bolo všetko. Čaute.